V minulom videu sme si povedali, ako sa zbaviť zlozvykov. Odstránením spúšťača a vnímaním vykonávania zlozvyku. Tretí a najhlavnejší krok je výmena zlozvyku za zvyk, ktorý vám pomáha alebo až tak neškodí. Na začiatok si objasníme, ako vlastne funguje zvyk. Či už zlozvyk alebo obyčajný zvyk vznikne častým opakovaním nejakej aktivity. Mozog je zvyknutý, že ak vykoná danú aktivitu, bude odmenený. V prípade fajčenia je tá odmena vdychovanie dymu, ktorý obsahuje nikotín, ktorý nám pomôže so stresom. Po vykonaní aktivity nasleduje príjemná odmena. To, že vám tá odmena nepomáha alebo vám škodí, mozog väčšinou prehliada. Pri odstraňovaní akéhokoľvek zlozvyku, nielen fajčenia, je najľahšie a zároveň najdôležitejšie nezobrať mozgu vypracovaný zvyk. To, že idete každý deň o 11:30 s kamarátmi na cigaretu, alebo že každý jeden deň potom, ako prídete z práce, si sadnete pred televízor a pozeráte seriál, má jednu spoločnú vec. Nejde ani tak o aktivitu, akú vykonávate, ako o čas a miesto, kde ju vykonávate. Ľudský mozog sa prispôsobí oveľa ľahšie na zmenu aktivity, keď čas a miesto ostanú rovnaké, ako keby sa mala zmeniť aj aktivita, aj miesto a čas. Povedzme, že každý deň, ako prídete zo školy alebo z práce, dokážete presedieť pred televízorom celý deň a chcete sa toho zbaviť. Namiesto toho, aby ste sa nútili nesedieť pred televízorom a nepozerať váš obľúbený seriál, čo sa vám pravdepodobne aj tak nebude dariť, si radšej dovolte sedieť pred televízorom, jednoducho zmente program. Nemám na mysli prejsť z jedného seriálu na druhý. Napríklad začnite pozerať dokumentárny film. A teraz sú dve možnosti. Prvá, že sa niečo dozviete a automaticky nestrácate čas, alebo druhá, že vás to po pár dňoch prestane baviť. Keď teraz prídete z práce, sadnete si na gauč, nezapnete si už televízor, ale vezmete si ten časopis, ktorý je na stole. Na tom istom mieste a v tom istom čase ako obvykle. A znovu dve možnosti. Dočítate sa niečo zaujímavé, alebo časopis prečítate a nebudete mať chuť na ďalší časopis, tak siahnete po knihe. A takto to môže pokračovať kľudne týždeň alebo dva. Uvidíte, že po čase úplne zabudnete na to, že ste niekedy televízor mohli sledovať od rána do večera. Neskôr môžete kľudne zmeniť aj čas, aj miesto. Mozog sa už prispôsobí. Takto to funguje so všetkým. Samozrejme, uviedli sme jednoduchý príklad a teraz prichádza tá ťažšia vec. Musíte porozmýšľať, ako môžete vymieňať vaše zlozvyky za niečo iné. Veľa fajčiarov prejde na žuvačky. Ľudia, ktorí si neustále klikajú perom, prejdú na antistresové loptičky. Možností je naozaj veľa, len si ich musí každý prispôsobiť sám. Toto bolo všetko z dnešného kratšieho videa. Dúfame, že vám pomôže s vymenením zlozvykov za zvyky, ktoré vám pomôžu a celkovým odstránením zlozvykov. V komentári pod videom o prekonávaní strachu sa niekto opýtal, ako sa nebať pavúkov. Ak máte otázky týkajúce sa naozaj hocičoho, určite ich napíšte dole do komentárov a radi na každú odpovieme. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.